to. Už mi veria. Takže poprosím, aby sa pripravili na štart. Tibor Tveš ide a 79 Pavol Uček. Hezky. Čistá psychiatria. Takže máme ďalšiu dvojicu na chystanú. Poprosím aj priateľa, poďte nám sem, musíme štartovať. Za nimi sa pripravia Peter Tap a Igor Bahleda. Takže zo 160-kou Peter Tap alias Reptilej a Igor Bahleda, 21. Priatelé, táto M-Bike sa dostala do superfinále 8 najrýchlejších aut dnešného